Ide nám to. Ako som povedal, aj mne záleží na tom, že môj otec, že bude potrestaná jeho vražda. Keď k tomu príde, som pripravený niesť následky. Ale sľubuješ mi, že budeme ťahať za jeden koniec. Dúfam, že nepôjdeš na políciu s priznaním skôr, ako dostanem od nej peniaze. Rosalie, sľubujem ti, že ťa už druhý raz neoklamem. Pekné, ale nezaujímam sa o módu. Viem, skôr o vraždu. Chcete na mňa našiť vraždu Paula Wielandera, ktorú má tiež na svedomí vaša klientka. Podľa vás nemá Barbara von Heidenbergová žiadne svedomie. Vaša arogancia bude ju, aj vás, veľmi mrzieť. Zrazu si robíte starosti aj o moju klientku? To ju určite dojme k slzám. Prestaňte už štárať. Tak si to povedzme rovno. Čo sa asi stane, keď polícia dostane váš zakrvavený kabát? Takže ma chcete vydierať. Mali ste predsa ideálny motív odstrániť svojho soka, nie? Paul Wielander chcel svoju ženu dostať späť a to sa vám nepáčilo. Dokážte to. Nebuďte si taký istý. Pred súdom nemôžete zaprieť, že Sylvia Wielanderová bola vaša ex-manželka. Nenechám sa vydierať. Ani vami, ani Barbarou. Aký ste zrazu zásadoví. Uvidíme, či aj zajtra